dňoch 15. až 20. decembra 2015 v košickom pokerklube Monte Carlo prebiehali majstrovstvá východného Slovenska s garanciou 30 000 eur. Na tejto úžasnej akcii sme samozrejme nesmeli chýbať a takto sa pozrieme na to, ako to počas majstrovstiev vyzeralo. Majstrovstvá východného Slovenska s garanciou 30 000 eur mali pripravené 3 štartovacie dni od 17. do 19. decembra, na ktorých sa hráči mohli kvalifikovať do nedeľného finále. Celé podujatie sprevádzala príjemná atmosféra a napätie na turnajových a cash game stoloch. Počas finálového dňa nebol na programe iba poker a prvá cena 8 800 eur. O spríjemnenie nedeľného popoludnia sa okrem krásnych hostesiek v ľudových krojoch postarala aj ľudová hudba, muzikanti Raslavickej Raslavy. Majstrovstvá východného Slovenska s garanciou 30 000 eur mali pripravené 3 štartovacie dni od 17. do 19. decembra, na ktorých sa hráči mohli kvalifikovať do nedeľného finále. Celé podujatie sprevádzala príjemná atmosféra a napätie na turnajových a cash game stoloch. Vedľa mňa stojí floor manažerka Žaneta. Príjemný dobrý večer. Dobrý večer. Ako hodnotíte finálový deň? Do finálového dňa sa zapojilo 94 hráčov, z ktorých ešte 6 bojuje o titul. S usporiadaním podujatia sme veľmi spokojní a už teraz sa tešíme na druhý ročník majstrovstiev východného Slovenska. A čo ďalšie ste si pripravili pre svojich hráčov? Pre našich hráčov sme si pripravili štefanský špeciál s garanciou 5 000 eur a bajnom 45 plus 5 eur. V turnaji sa vyzbieralo 224 entries a v nedeľu za pokrové stoly zasadlo 94 hráčov. Prize pool sa vyšplhal na hodnotu 32 592 eur a prvá cena bola 8 800 eur. Z víťazstva, trofere a prvej ceny sa nakoniec radoval šťastný výherca Dušan Husár. Aké sú pocity tesne po víťazstve? Tak tesne po víťazstve sú fantastické. Ešte mi to celkom nedošlo, až zajtra uvedomím, že aký som úspech dosiahol. A čo hovoríte na kľúčový bod hre? Kľúčový bod pre mňa bol, keď som bol po linke Jackmi do dám a vytočil som, prišiel Jack na flope a to bolo rozhodujúce, už by som tam nebol. A čo by ste odkázali ostatným hráčom? No, aby ste sa trošku zlepšili, aby vedeli mi konkurovať. Ďakujem vám veľmi pekne a ešte raz gratulujeme. Ďakujem pekne. Skvelá akcia sa skončila a my môžeme potvrdiť informáciu, že ďalšie podujatie sa bude hrdiť názvom Festival a bude väčšie a lepšie ako samotné prebiehajúce majstrovstvá východného Slovenska. Viac informácií nájdete na webovej stránke Poker klubu Monte Carlo a na ich facebookovom fanpage. Tešíme sa na vás. Dovidenia.